Stredná zdravotnícka škola v Považskej Bystrici zachovala tradíciu a aj v tomto roku zorganizovala pre žiakov 9. ročníkov základných škôl Deň otvorených dverí. Žiaci sa počas tohto dňa dozvedeli veľa zaujímavých informácií a pozreli si aj priestory školy. Myslím si, že ich určite oslovia odborné učebne, ktoré sú veľmi dobre vybavené. Veľmi pekne vybavená aj učebňa prvej pomoci. Mali možnosť vidieť knižnicu, ktorú neustále doplňame odbornou literatúrou, modernou, beletriou, učebne informatiky, jazykovú učebňu, taktiež učebňu chémie, učebňu fyziky. Škola žiakom ponúka kvalifikované vzdelanie v študijnom odbore zdravotnícky asistent s možnosťou širokého uplatnenia. V 1. a 2. ročníku ide predovšetkým o teoretické vyučovanie a vyučovanie v laboratórnych podmienkach. V 3. a 4. ročníku nastupuje odborná klinická prax v nemocnici. Je skutočne veľmi veľký záujem o našich absolventov v praxi a to nie iba u nás, ale aj v zahraničí a uplatnenie je teda široké. V týchto zariadeniach, ako som už spomenula, v zdravotníckych, v sociálnych, v kúpeľných zariadeniach. Veľa našich absolventov pokračuje aj na vysokých školách. Väčšinou je to zdravotnícke zameranie, sú to ako odbory ošetrovateľstvo, fyzioterapeut, pôrodná asistentka, záchranár, laboratórne techniky a ďalšie. Stredná zdravotnícka škola ponúka záujemcom okrem dennej formy štúdia aj externú tzv. Večernú formu v 2 štúdijných odboroch. Je to forma štúdia jednoročného, dvojročného, trojročného štúdia. Je to štúdijný odbor zdravotnícky asistent, tak ako je v podstate aj v dennom štvoročnom štúdiu. A ešte máme aj učebný odbor jednoročné štúdium sanitára. Väčšina žiakov, ktorí školu počas dňa otvorených dverí navštívili, sa išli s jasným cieľom. By som sa chcela ísť k štúdiu. Čím ťa táto škola zaujala? Všetkým. Lebo ma to zaujalo a aj s rodinami sem bratranec chodí a proste keď mi o tom hovoril, tak ma to tak baví. Čo ste sa dnes dozvedeli, čo ste videli v tých učebniach? Čo potrebuje ako sa naučiť na ďalší štúdium na vysokej škole, na medicíne a tak. Základné ako aj tie praktické cvičenia, čo budeme mávať v tom 3. ročníku a 4. to bude tiež také, že príprava na tú medicínu a do nemocnice. Viac informácií o škole, možnostiach štúdia i prijímacích kritériách získate na webovej stránke školy. Lenka Kukučková, televízia Považie.